Tuto sa zastavíme čoskoro. To je prvý záber z Malaga vlogu. Zmetený, kde vážem. Autobusová stanica Nivy, naša prvá zastávka. I love you. I don't. I love you. Musíme strihnúť hento preto. I don't. Brúšenko má žena, hľadáme poštu. Tam je neotvorené tričky, si mal povedať. Tento si tu poslal dosku do Španielska, takže teraz Moje nové vlasy. hľadáme poštu. So hot, baby. I don't think so. Cica to urobila, takže fajn. Hrá tu náš song. Pozri, kola. Mena. Práve sme dorazili, už síce vyzerám ako, no, na to, že som stávala o 2:00, tak vyzerám tak. Takže naše ubytko, kuchynka, spálňa, jedáleň, kúpeľka a najlepšia časť, terasa. Wow, takže odpadne. Takže toto je naša terasa, áno? Tam je more. Tak tu raňajkujem, obedujem a večeriam. Rozkaz šéfe, ako len povedať? Wow. Všetko manžela na svete mám zatiaľ, čo ja som sa malovala a nechtiky robila, tak on takto krásne nakúpil samé dobré vecičky. Nejaké, síce prvé ukážem pivko, ale tak to nie, to je pre môjho manžela, pretože ja také neľúbim. Džusík pomarančový! Milujem pomarančový džusík. Ďalej tu máme marhulky. Mňam, tak to by som zjedla na posedenie. Ale budem sa šetriť. Máme tu nejaké asi jak peanut butter, alebo čo to je? Cashew nut. No máme tu nejaké maslo, nejaké budeme vo veľkom variť. Banániky, citrónik, vodička, nejaké croissantiky pre tých, čo môžu lepo si vychutnať, nejaké raňajočky a toto už sme mali, rajčinky a takéto gluten-free mňam cookies a bagetka. Takže toľko food haul od môjho úžasného manžela. A ešte tam sú veci. Ešte aj cornflakes máme, mňam. A budeme variť takéto spagety, si bude robiť a takéto niečo tuniačik asi, čokoládové mliečko a mangové mliečko a ešte aj takéto úžasné mňamky, hamky, bananíkovo, jahôdkovo, džusiky, smutička. Toľko náš food haul. Okrem toho všetkého, čo aj v chladničke sú nejaké veci. Takže máme na raňajky, vajíčka, šalátik, máme melón, jogurty, mňam, čo viac si prijať. Video na výšku, video na klip. Schody. Máme tu náš nový koncept. Otázka. Ako sa zmenil náš vzťah po manželstve na sťahovaní sa? Keď sa pohádame, tak už to musíme nejak vyriešiť, takže nachádzame nové a nové riešenia, jak to vyriešiť. Kika nemá rada, keď ideme spať pohádaní, ja s tým nemám problém, lebo ja si myslím, že taký dobrý spánok a ukludnenie na to pomôže. Každopádne, ale učíme sa nájsť nové spôsoby, jak tie problémy vyriešiť a vykomunikovať.
ešte dodatočná otázka. Je niečo, čo si zistil o mne až po manželstve a uvedomil si, že ti to na mne vadí? Brutálna bordelárka. A že nevieš variť. A že si toľko. A že si veľmi rozchádzaná. A to je asi to bordelárka. Že si veľmi veľká bordelárka. No, čo sa týka neporiadku, lebo ma obvinil môj manžel z toho, že som strašná bordelárka. Čo si myslím, že skoro vyplýva z toho, že som žena a že keď niekam idem, tak chcem vyzerať dobre a vyhádžem celú skriňu. Ale ja nemám dlhodobý neporiadok, ja prídem domov a uprecem to. Len on sa non-stop vytvára nový. Máš toto? Nemám námietky také. Bojí sa mať, ale áno, je to pravda, je to niečo, na čom chcem pracovať, je to niečo, čo si uvedomujem viac teraz, keď už nebývam s rodičmi, že toho upratovania je treba robiť podstatne viac a toho času je podstatne menej. Pre mňa to je veľká zmena, pretože ja som bývala s rodičmi a ty nie. Ja som si musela začať zvykať na to, že musím všetko umyť ja, alebo teda musím umyť kúpeľne, musím umyť kuchyňu. Ty mi pomáhaš samozrejme, ty vysávaš a varíš a všetko, ale ja som si musela trošku zvyknúť, takže chápem, že ti toto na mne vadí a je to niečo, na čom chcem pracovať. Takže toto ti uznávam. Ale ja si myslím, že sa zmenilo napríklad to, že máme viac konfliktov, určite, lebo trávime spolu viac času, ale zároveň vidím z oboch strán cieľ vyriešiť ich, cieľ rozumieť si. Obaja túžime potom mať spokojný, krásny vzťah a niekomu ide komunikovanie s láskou lepšie, tam tomu za kamerou a niekto hneď vybuchne. Ale zase ja si myslím, že som lepšia v tom, že pitvam v tých problémoch, snažím sa ich riešiť a ty si zase lepší v tom, že si pokojnejší. Takže je to dobrý balans a učíme sa navzájom od seba a neľutujem ani trošku, že som si zobrala tohto muža, manžela. Je to najlepší manžel na svete. Myslím si, že teda zmenilo sa to dosť po tom manželstve. Oveľa viac sme sa spoznali, bývanie určite ukáže toho veľa, ale tie hodnoty sa nezmenili a stále zostali, takže iba pracujeme s tým, čo máme. Pracujeme na drobnostiach, ktoré niekedy síce presídlia aj do väčších hádok, ale stále si myslím, že tým, že každý večer dáme spoločnú modlitbu, tak dokážeme to zveriť Bohu a tým pádom aj vykomunikovať lepšie my medzi nami. Takže toľko môj pohľad na toto. Pri prvej otázke mi ešte napadla jedna podotázka. Ako vnímaš to, že sme prišli na to, že po svadbe oveľa viac vidno, ako veľmi sa mi snažíš vo všetkom vyhovieť. A ja mám pocit, že to od teba nevyžadujem, ale ty to aj tak robíš, mne to vadí, ale zároveň ty si myslíš, že to je cesta, neviem, otázka na teba. Ako toto vnímaš, prečo to robíš, aký máš na to motív, že sa mi snažíš stále vo všetkom vyhovieť? Ty ideš veľmi tvrdo o svoj názor a vidíš iba svoj pohľad, si myslím ja. A ja aj keď vnímam svoj, tak som ochotný sa toho vzdať, lebo som sa naučil, síce nepríjemným, alebo nie úplne prínosným spôsobom, ale naučil som sa vzdať sa toho, čo ja považujem za správne, alebo vzdať sa toho, čo ja si myslím, že by malo byť, alebo ako by to malo byť. No a ty túto kvalitu nemáš, ty práve že máš tú opačnú, že ty si veľmi tvrdo ide svoje, že ty keď si myslíš, že takto to má byť, tak žiadna iná alternatíva neexistuje a nemôže ísť. To napríklad vidno na tom, keď furt odsúdiš už len nejaké jedlo alebo nejaký zážitok, ktorý povieš, že by sa ti mohol páčiť, potom to vlastne vyskúšaš alebo ochutnáš a zistíš, že mňam to je dobre. A to je presne to, že ty proste vidíš len svoje správne, ja som ochotný ti v tom vyhovieť, lebo som obetavý. A tým, že som teda obetavý, tak pustím z toho môjho, čo mne osobne síce prináša nešťastie, ale nejak v kúte mysle dúfam, že tebe priniesie šťastie, aj keď to moc v praxi nefunguje, ale niekde to mám poprepájené v hlave nejakým štýlom, že vlastne keď sa ja vzdám svojho, tak asi bude dobre, keď princeska dostane svoje. A myslíš, že na základe mojej reakcie to funguje a plánuješ v tom pokračovať? No moc to nefunguje, ale moc nefunguje ani to, keď si dám na svoje, alebo teda keď idem po svojom,
lebo sa naše pohľady a hodnoty veľmi často radikálne líšia. Takže ak to dobre chápem, asi skoro nevieš, že čo s tým, takže toto je tvoje jediné riešenie zatiaľ. Dobre, takže prikýval hlavou, aj keď ste ho možno nepočuli. Dobre, ešte poviem na chvíľu svoj pohľad. To, že sa mi snažíš vo všetkom vyhovieť. Môj pohľad na toto je, že je to kontraproduktívna tvoja reakcia, ale zároveň už chápem, že asi nemáš východisko. Uvedomujem si, že ja zase tiež na to nejdem dobre, lebo ja som veľmi tvrdá a mám tie svoje názory, to si uhadol. A niekedy som taká, že zaujímam svoj názor a skrátka tvrdo si idem za tým a nepozerám sa na ostatných. Ale snažím sa tým chrániť, lebo veľa ľudí vám ubližia, keď ste nie tvrdí. Ale myslím si, že riešenie tohto nášho problému je to, aby ja som bola viacej citlivá a nebola som taká tvrdá a zároveň potom možno ti vytvorím prostredie na to, aby si sa mi otvoril a aby si mi dokázal nesnažiť sa stále vo všetkom mi vyhovieť. Takže pracujeme, budeme vás updateovať, či sa nám to darí, je to v procese, lebo sa ľúbime. Ďalšia otázka sa týka nášho tehotenstva. Čakáme spolu teda babetko. A či to bolo teda plánované tehotenstvo, či sa tešíme a či sa cítime byť pripravení na rodičovstvo. Tak môžeme aj spolu povedať, že plánované to bolo. Aj keď to bol posledný pokus, čo sme si povedali, že sa ideme snažiť a po tomto pokuse už prestaneme. Ale vyšlo to na tretí pokus dokonca. A či sa tešíme? Ja sa teším, žena si myslím, že sa teší ešte viac. A či sme pripravení, tak ja za seba môžem povedať, že tak na 80%. Snažím sa byť pripravený a snažím sa akože preto urobiť všetko. Myslím, že som veľmi blízko toho, aby som mohol povedať, že som naplno. Ale človek nikdy nie je naplno pripravený, lebo vždy príde niečo nečakané a s tým treba rátať. A za seba môžeš povedať ty. Ja si myslím, že keby som nemala 26, tak ešte by som počkala, že by som si užila možno to manželstvo ešte vo dvojici, ale tým, že som mala 26 rokov a uvedomila som si, že chceme aspoň 2, možno 3 deti. Povedala, že je stará žena. tak by som aj chcela to babetko už hneď. Takže áno, plánovali sme to, ale nebolo to také, že teraz sa nám to musí podariť, preto sme chceli, však dáme prestávku a uvidíme. Modlili sme sa za to, veľmi sme sa modlili každý deň za to, že aby bola Božia vôľa a ak to Boh chce, tak nech nám ho dá. Takýmto štýlom sme sa modlili. Nie tak, že chceme, ale že nech je Božia vôľa, lebo ten vie najlepšie. A či sa cítim pripravená, tak pripravujem sa. Čítam knižky, aktuálne už čítam druhú. Prvá bola o tehotenstve, druhá je o živote s dieťatkom do 1 roka a myslím si, že to pre mňa veľmi dôležité, lebo ma to upokojuje, dáva mi to vedomosti a pomaly sa pripravujem na to materstvo a začínam sa stále viac a viac tešiť. Babetko už veľmi cítim, je veľmi aktívne, veľmi stále kope, stále sa hýbe, stále sa pretáča, robí tam asi nejaké backflipy, lebo tu má otca skatera, takže čo k tomu dať, no. Tešíme sa veľmi asi a pripravení sa cítime, že sme a zároveň sa pripravujeme. Fun fact, ja veľmi nerada čítam, nedokážem nič prečítať, nedokážem sa na to sústrediť, lebo ale... máš ADHD. No, mám ADHD, hej. Asi veľmi nesústredená. A ešte bordelárka. Pravda, chcem to zmeniť, ale teda tieto knihy o tehotenstve rada čítam, lebo mi to dáva vedomosti, ale potrebujem to čítať postupne počasie. Nedokázala by som to prečítať naraz. Že tak. Dobre, toľko k tomu. Next time, deco, daj here. Padla otázka, či čakanie do svadby malo zmysel, no tak ja vám musím povedať, že malo. Vydávam o tom životné svedectvo, pretože mal som vzťah, dokonca mal som až 2 ženy, s ktorými som spal bez toho, aby sme mali nejaký zväzok, hej. A tentokrát som povedal, že to vyskúšam, že prečo nie, že teda skúsiť to bez toho a mal to obrovský zmysel a dokonca sme o tom aj prednášali takej skupine mladých ľudí, že to, čo sa stane v takomto spôsobe versus tedy, keď človek je iba pod vplyvom nejakých emócií, túžob, hormónov a vidí často iba telo a nie celého človeka alebo nejaký vzťah medzi nimi,
tak je to fakt, že 0 a 100 a má to zmysel, má to veľmi veľký zmysel. Je to ťažké vydržať, myslím, že čím ďalej, tým ťažšie, čím je človek starší, tým ťažšie to je. Ale dá sa to, preto sa veľa kresťanských párov vezme hneď. Na jeden z dôvodov to je určite. Ale teda zmysel to malo, hĺbku to malo a odporúčal by som to každému, kto má na to gule a vytrvalosť a disciplínu to vyskúšať, naozaj to skúsiť, lebo má to zmysel aj hodnotu, aj cenu. Nadväzuje vzťahy s inou cicou, no pekne. Takto to vyzerá, keby ste chceli vedieť. So ženou prechádzka. Dobrý záber 3-krát na výšku, na šírku a aj na dĺžku s mikrofónom, so statívom a v takomto prostredí budeme točiť niečo. Čo bude so skateovaním? No ja už som mal v pláne sa toho zdať asi 15 krát, lebo pri žene sa to fakt nedalo. Nebol na to čas, nebol na to priestor a musel som proste iba dokola pracovať a starať sa o domácnosť a pracovať a starať sa o domácnosť. Takže som na to nemal energiu, ale povedal som si, že kašlem a kam s tým dojdem, tam s tým dojdem. Keď je čas, tak skejtujem a keď není, tak neskejtujem. Žienka nám už neskejtuje. Podľa mňa bude ešte ďalší rok po decku, ale potenciálne 2027 v lete, tak by sa mohla k tomu vrátiť. A ja, ak sa dovtedy nestám, tak už si hľadám prvého sponzora. Ja si myslím, že vidím, že jeho to veľmi baví, takže nechcem, aby sa toho vzdal. Chcem, aby sme aj chodili do skateparku s decom. Nebojte sa, skatery, deco bude sedieť poslušne, alebo sa bude učiť na skate, nebude chodiť na prekážky ako na preliesky. To vám sľubujeme. Ale čo sa týka mňa, tak ja milujem skateovanie, milujem pocit skateu pod nohami. Ešte aj v tehotenstve sa vozím na skate, ale iba po rovných povrchoch pomaly a iba rovno, neskáčem, nič nerobím. Takže opatrne a určite sa toho nehodlám vzdať, plánujem sa k tomu vrátiť tak skoro, ako to bude možné. Ja som si predstavovala, že už aj budúce leto, ale neviem, či to nie je príliš optimistické, ale keby manžel postrážil deco, že sa prestriedame, alebo skatery, prosím, DM-nite nás, kto bude strážiť a vytvorte rozvrh, dobre? Lebo skateovať určite nechceme prestať. Prezdielame tabuľku na kalendári, alebo čo to? Tak. Termíny. Google kalendár, bude vytvorená tabuľka. Toľko k tomu. We out here in Cancun, playing with gas giants. The Playa de Mara. And the big buildings. No, situácia je vlastne taká, že tuto sme na takej pláži pri mori, tu sú veľké výletné lode pre boháčov a boli sme hore, tam, ak to je vidno na tých hradbách. Teraz ideme naspäť už na obytko, oddychnúť, nájsť a končíme deň. Takýto spot sa páči princovi, chápete to? Deco.
To asi na basketbal pôjde. Nevadí, to dáš. Tebe sa tie lopty. Tu je naša gender reveal hračka, si to nevidela zatiaľ. A som zvedavá. Vyšak? Vyšak, áno. Dobre. Tam hore sme vám odpovedali na otázky a tam sme boli. Tak vysoko. Sme boli fakt, že high. Ukážem vám španielský neighborhood. Tak tu idú domy, terasy s radom. A ten týpek má vrece, stroje, jazdu, Hore fancy záhradka. hore záhradku. Tam hore má niekto krásnu terasku. Ďalší to majú ako úložné priestory. A obrovské mesto. Všetko také farebné, malé. Ten žltý domček. Ktorý myslíš? Čakaj, žltý? Tento tu? Akože je starý, ale že tak do tej estetiky, že to tak Á, zapadá zapadá. celkom. A tie biele sa mi páčia, že to také biele. Ukážem aj sem. Tu je taký parčík vedľa nás. Veľký. Toto je úložný priestor pre niekoho tá strecha. A tam je cintorín, sídlisko. Tak no, Španielsko, čo ti poviem. Pekné to tu je, veľmi pekné.